S cieľom posilnenia inklúzie menšín sa v rámci projektu v Sacherovom dome v Želiezovciach dňa 31. marca 2023 uskutočnila prednáška o rómskom holokauste počas druhej svetovej vojny v rómskom jazyku o Porajmoš, kde sa zúčastnení mohli dozvedieť aj viac o rómskej kultúre. V rámci projektu sa v dňoch 12. a 13. mája 2023 v pamätnej izbe Franza Schuberta v Mestskom múzeu uskutočnilo podujatie Noc múzeí. V rámci neho boli pre verejnosť prístupnené expozície od praveku po holokaust až do 19. hodiny. Počas podujatia si mali návštevníci mohli vyskúšať aj tvorivé dielne pod názvom Schubert Sacher. V rámci projektu sa dňa 20. mája 2023 v pamätnej izbe Franza Schuberta v Mestskom múzeu uskutočnilo podujatie Jarná Schubertiáda. Na koncerte sa predstavila mladá talentovaná huslistka Edyňa Rikoňová a jeden z najvýraznejších českých klaviristov Tomáš Víšek. Základná umelecká škola Franza Schuberta v Želiezovciach, občianske združenie Castellum Zelis a mesto Želiezovce s finančnou podporou grantov EHP a Norska zorganizovali v dňoch od 15. do 17. júna 2023 už tretí ročník letného kurzu zbormajstrov. V meste Želiezovce sa v rámci projektu Propagácia aktívneho občianstva Želiezovce 2023 v dňoch od 16. do 17. júna uskutočnili Mestské dni v Želiezovciach. Tento projekt je spolufinancovaný programom Európskej únie Európa pre občanov. Okrem toho organizáciu Dní mesta podporil aj grant EHP. Okrem bohatého kultúrneho programu, mesto v okolí námestia svätého Jakuba výnimočne zorganizovalo aj letný mini-jarmok plný výborných jarmočných špecialít. Na svoj si prišli aj najmladší, pre ktorých boli pripravené skákacie hrady, maľovanie na tvár či kolotoče. Nechýbali ani ďalšie sprievodné podujatia. Mestské dni sa začali vstýčením vlajok, slávnostným otvorením projektu v priestoroch rekonštruovaného kaštieľa Esterházyovcov, podaní vystúpenia folklórnej speváckej skupiny Vrbovianka. Po slávnostnom otvorení sa v priestoroch kaštieľa uskutočnila verejná diskusia o Európskej únii so Zuzanou Sabóovou z Europe Direct Komárno. Po večerných hodinách sa uskutočnila spoločná slávnostná večera spojená so slávnostným príhovorom a kultúrnym sprievodom. Vo večerných hodinách prvého dňa mestských dní sa na námestí svätého Jakuba uskutočnil koncert Elan Tribute. Po ňom nasledoval koncert The Backwards World Beatles Show.
Piatkový kultúrny program vyvrcholil diskotékou priamo na námestí v podaní DJ Spiko. Druhý deň mestských dní sa začal 3. ročníkom spomienkového behu Gábora Tormu v Mestskom parku. Na strelnici športovo-streleckého klubu Magnum Želiezovce sa uskutočnila pištoľová súťaž o pohár primátora mesta Želiezovce. Na ihrisku základnej školy s vyučovacím jazykom maďarským sa uskutočnil turnaj v malom futbale. Za námestím svätého Jakuba si návštevníci mohli vychutnať prehliadku veteránov. Základná umelecká škola Franca Schuberta v Želiezovciach sa na hlavnom pódiu predstavila v rámci svojho koncertu pre verejnosť. Nasledoval koncert skupiny Prague Queen. Mestské dni v Želiezovciach 2023 ukončil koncert maďarskej skupiny Bikini. V dňoch od 16. do 20. augusta sa v Želiezovciach uskutočnil už 57. ročník celoštátneho folklórneho festivalu. Na festivale bolo postarané o všetky vekové kategórie. Tí najmenší si v Želiezovskom parku mohli vyskúšať rôzne aktivity a workshop spoločenských hier v detskom svete či vychutnať si bábkové divadlo. Na nádvorí Želiezovského kaštieľa Esterházyovcov sa v piatok 18. augusta uskutočnila vernisáž výstavy B.L. Hrubíka pod názvom Z dreva vyrezané sny. Pre návštevníkov bol pripravený jarmok ľudových remeselníkov, mohli si vychutnať gastropochúťky i vínu cestu. Po oficiálnom zahájení festivalu sa začal program na veľkej scéne. Ako prvý sa predstavili hostia z Grécka a Turecka v rámci programu Hosť do domu. Nasledovalo jubilejné predstavenie tanečného súboru Čálkozy z Dunajskej Stredy. Po nich javisko patrilo Salsa de Gömor, uvedenie novej CD nahrávky v rámci famózneho koncertu Naď Čomor Andráša a jeho kapely. V sobotu v poobedňajších hodinách slovo patrilo na nádvorí kaštieľa pozvaným osobnostiam, ktoré pochádzajú zo Želiezoviec. V rámci podujatia Prišiel som zo Želiezoviec, kým na veľkej scéne pokračoval spoločný program, výber detských a mládežníckych a dospelých folklórnych súborov z celého Slovenska. Sobotňajší večer patril frenetickému predstaveniu Maďar Nemzeti Tance Dutež bývalý Honvéd z Budapešti. Nedeľný program sa začal slávnostnou bohoslužbou v reformovanom kostole. Podujatie pokračovalo gala programom, v rámci ktorého sa predstavili folklórne súbory, ako aj hostia z Grécka a Turecka. Zlatá brána bol spoločný program celoštátnych laureátov tanečného fóra a odprezentovali sa tu aj pastierské tance, verbunky a mužské tance z Karpatskej kotliny, predstavení popredných profesionálnych tanečníkov Fordu i Kipšejlova. Návštevníci si následne mohli vychutnať divadelné predstavenia v podaní divadla Čavár a celé podujatie ukončil veľkolepý ohňostroj.
priestoroch Želiezovského Sacherovho domu sa dňa 19. augusta 2023 uskutočnila súťaž v pečení sacherovej torty. Tá sa začala predstavením miestnej menšiny, histórie sacherovej torty a nechýbala kultúrna vložka v podaní Ildiko Javorkovej zo základnej umeleckej školy Franca Schuberta v Želiezovciach. Prípravu sacherovej torty si mal možnosť vyskúšať aj jeden z norských hudobníkov z Norského združenia skladateľov a textárov NOPA. Na záver organizátori ocenili súťažiacich i asistenta pečenia torty. Medzinárodný festival Schubertfest je jedným z podujatí podporených z grantov EHPA Norska v rámci projektu CLT 01024. Festival sa už po 9. krát konal v Želiezovciach v zrekonštruovanom krídle kaštieľa Esterházyovcov. Celé podujatie moderátorsky sprevádzal Pavel Polka, ktorý návštevníkom porozprával o samotnom kaštieli a o návšteve Franca Schuberta v Želiezovciach. Ako host sa predstavilo sláčikové kvarteto Rumi Kvartet. Na podujatí sa predstavila klavírna poetka diel Franca Schuberta, víťazka mnohých domácich i zahraničných klavírnych súťaží Kristína Maruf-Dupöš, ktorá má za sebou početné koncertné pódia doma i v zahraničí a ktorá vystúpila na mnohých prestížnych medzinárodných festivaloch. Zaspievala aj sopranistka Christine Lavazek z Francúzska. V Želiezovskom kaštieli Esterházyovcov sa dňa 22. novembra 2023 uskutočnilo podujatie s názvom Sympózium historikov Želiezovce 2023, v rámci ktorého traja regionálni historici predstavili zaujímavé historické témy spojené s okolitým regiónom. Sympózium historikov Želiezovce 2023 je jedným z podujatí podporených z grantov EHPA Norska v rámci projektu CLT 01024 a občianskeho združenia Castellum Zelis. V rámci projektu Obnova kaštieľa v Želiezovciach za účelom zachovania kultúrneho dedičstva a jeho sprístupnenia širokej verejnosti prvá etapa CLT 01024, ktoré bolo podporené prostredníctvom grantov EHPA Norska a spolufinancované zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky, sa dňa 21. marca 2024 v priestoroch kaštieľa Esterházyovcov konali dve záverečné podujatia. Ako prvý sa uskutočnil workshop Záver kampane proti rasizmu s podtitulom Ľudskosť nemá len tvoju tvár a nehovorí len tvojim jazykom. Istenem, mondd meg néked, mutass utat, merre mennék. Dnešný deň som mal tiež prednášku v týchto krásnych priestoroch práve o židovskom holokauste, kde som sa vyjadril, že žijeme dobu, keď veľmi ľahko ľudia hovoria nadávku na inak orientovaných, na iné národy, na iné štáty, na
pomenovanie fašizmus sa neskutočne ľahko púšťa ľuďom z úst a práve teraz sa treba spomaliť a zamyslieť sa nad tým, že čo vlastne hovoríme. Tolerancia. To je to, čo nás čaká v najbližších obdobiach. Nevidím k tomu práve najvhodnejšiu dobu, ale jednoducho sa musíme prispôsobiť k tomu, že musíme akceptovať iné národnosti, iné národy, iné pozeranie sa na politiku, pretože žijeme bláznivú dobu. Dnešný deň sa vydaril, pretože odznela jedna prihláška na holokaust rómskeho spoluobčanstva, ktorí žili tu medzi nami a ja som mal tú možnosť povedať niekoľko vied, niekoľko príkladov, ľudských prípadov práve o židovskom holokauste. V mojej prednáške som povedal, že napríklad v Železovciach v 41., čiže pred ukončením druhej svetovej vojny, žilo 142 židovských spoluobčanov. Boli to úplne normálni ľudia. Chodili medzi nami, podnikali, mali obchodíky, boli to lekári podobné. Po vojne v Železovciach v 46. žilo už len 40 ľudí. Čiže 100 ľudí jednoducho sa vyparilo. A dnes, v súčasnej dobe, dá sa povedať, že v Železovciach skoro ako keby už nežili židovskí spoluobčania. Ale pomreli v Auschwitzi, v Birkenau, iných koncentračných táboroch, alebo jednoducho odišli z tohto regiónu, kde cítili nenávisť. Nechovajme sa takým spôsobom, aby iní ľudia, inak rozmýšľajú z iného vierovyznania, mali pocit, že sú nenávidení. Všetci by sme mali ísť podľa toho biblického, majme sa radi, lebo vlastne život je krátky a žiť normálnym životom je radšej v láske a spolupatričnosti jeden k druhému. Mesto Želiezovce v tento deň navštívila aj mimoriadna a splnomocnená veľvyslankyňa Norského kráľovského veľvyslanectva, jej excelencia Susan Ekej, ktorá sa po workshope stretla s pánom primátorom mesta Želiezovce, inžinierom Ondrejom Juhásom. Yes, it's very impressive. I mean, when we came, we saw how some of the parts were before, and now we're in the renovated part, and it's really very impressive how you did it here with very meticulously with the old ways of doing things, the old techniques, preserving what is here. So I think it was a great job, and on behalf of Norway, I'm very happy that the colleagues here managed to do such a good job. Thank you for receiving the Norwegians so warmly here. We will have a concert tonight with Norwegian artists, and I feel very welcome. The mayor has been such a beautiful host to me and my delegation, and I heard that you are a very multicultural and multi-religious community here, and that you are living very well, and I congratulate you on that. Thank you. Veľmi sa tešíme, že pocíla nás svojou návštevou, že nie málo kedy nás navštevuje meste nejaký veľvyslanec a hlavne takého štátu, ktorí aj pomohli finančne v podstate pre rekonštrukciu nášho kaštieľa. Veľmi príjemná pani toto. Vidno, že má rozhľad a tiež tešíme sa, že je tu. Áno, fakt som dojatý, momentálne ťažko hľadám slova. Po prvej etape, vlastne, čo sme opravili strešnou konštrukciu a opravili severovýchodné krídlo, máme projektne podchytené aj vysúťažené zhotoviteľa na ďalšie etapy. Predpokladá sa, že časť tých finančných prostriedkov budeme úspešní, predpokladá sa cez interregionálnych programov. Po výjazdom rokovaní pracovnej komisie v rámci ministerstva MIRI bolo prisľúbených na ďalšie krídlo 910 000 eur dotácií a predpokladám toto, že budeme úspešní aj ostatnými
regióne a hlavne Zlajské národné múzeum a toto, že po stopách Esterházyovcov, či je to Galanta, alebo či je to maďarské mesto Zlata. Ale robí sa na tom a tešíme sa na to. Vo večerných hodinách sa v priestoroch kaštieľa Esterházyovcov uskutočnil koncert Norská noc, v rámci ktorého sa predstavil inovatívny sláčikový súbor z Osla Oslo Strings a víťaz Eurovízie v Norsku norská hudobno-tanečná skupina s názvom Kaino. Na koncerte bola prítomná aj mimoriadna splnomocnená veľvyslankyňa Norského kráľovského veľvyslanectva. NUPA is an organization for composers, so we have brought composers here in several different projects. In autumn we had 4 composers here with their musicians playing at the ONS festival, and today we have had 2 very nice events. First we had a workshop with the music art school in the area here, and we brought Oslo Strings, which is a string quartet, and they had a workshop with the music school. And the Oslo Strings, they were very fond of the music schools. They were very high quality on the students. And later on today there was also a seminar about music and how music can prevent racism. And we have brought then, as I said, Oslo Strings, which is a quartet of 4 string players from Norway, girls. They are professional musicians, and they very often play with big pop music artists in Norway. And the other band is Kaino. Kaino has been very popular the last years. They have been in the Eurovision Song Contest, several times in the Norwegian one, but in 2019 they attended the Eurovision Song Contest. And they was actually number 6, and they got the most votes from people around Europe. And I think projects like this is very good both for an organization like ours. We learn a lot by doing international projects, and I think also all the people who has been involved has got new network. The musicians, they have new audience, and we all learn from each other. Last spring there were also musicians and dancers here from Seljøsofse coming to a folk music festival in Norway, and that was also a very good experience, I think. And we also have had a project manager here from Seljøsofse, which has been very, very good for us. We are Oslo Strings, and we have had an amazing time here in your beautiful city. It's our first time here, and we have learned a lot, and we have had so many great experiences with the young musicians, and also meeting some very nice people here. So thank you for having us. We are really happy to be here. Hello! We are Oslo Strings. Thank you for having us, Slovakia. We had a great time here. And we hope we can come back one day. Thank you very much. Thank you. Bye. I think it's
It's been a really interesting and really fun to see this amazing house, and I'm also a board member at NUPA, so I've been part of this, and it's been really good. How do you feel, Fred? Well, I'm also a member of NUPA, and I felt very proud to show the Sami and tell people about Sami culture here in Slovakia. It's good. It's spring, and we love that because it's the people are really attentive. They listen, and I have a good feeling about this collaboration. Hello, Slovakia! We're Kano. Hope you have a great time. Hello, oh, the spring is here in Slovakia.